Milí priatelia, pozdravujem vás z krásneho slnečného dňa. Konečne vám prestalo po niekoľkých dňoch pršať. Chcem vám len ukázať tú krásnu scenériu nedaleko mesta Larvik. Asi len 17 km sa nachádza oblasť nazývaná Molen. Sú to také neobyčajné, krásne útesy a takáto pláž s takými oknami. Idem dole a natočím vám ich zblízka. Je to niečo, čo sa nevyskytuje štandardne, takže tak aj takto sa dá zliesť dole na pláž. Veľmi pekné útesy a kamene. Čo na to poviete? Super. Úžasné. Vyzerá to ako mesačná krajina, ale také fascinujúce. Veľké vlny. Tak plážový futbal by som tu asi nehral. Cesta po tejto pláži je naozaj možno niečo podobné ako u nás na turistických chodníkoch v Tatrách. Mám pocit, že tam sú skaly troška pevnejšie, tu sú také okrúhliaky nestabilné. Ale áno, kde inde ako v Norsku. Takúto dlhú lemujúcu pláž domáci v takomto čase voľna využívajú hodne na také turistické prechádzky. Je ich tu spústa. Práve táto trasa, kde sa nachádzame my, lemuje pobrežie a neviem, či uvidí vzadu takýto lesík. Táto trasa má nejakých 33 km, takže myslím si, že máte takýto pekný deň čo robiť až do zotmenia. Ale áno, pokiaľ svieti slniečko, je to úplne iné. Je to úplne iný svet. Čo poviete?